Čau, dnes máme oficiálne náš debutový album vonku. Tu je. Volá sa The Gallery of Us, čiže taká naša galéria. Lacko ti povie, že prečo galéria nás? Predstav si, že ideš do galérie, máš tam rôzne obrazy, každý jeden ten obraz je iný. Jeden je pestrofarebný, druhý je jednoduchší, jeden na teba pôsobí nejak melancholicky, nostalgicky, ten druhý môže ti dávať nejakú pozitívnu energiu. No a podobne pôsobia naše skladby na tom albume. Niektorá skladba môže byť melancholická, ale zároveň môže byť aj tanečná. To je tá ambivalentnosť tých skladieb, že môžeme naraz zažívať dva kontrastné pocity. No a takúto prechádzku rôznych pocitov nájdeš na našom albume s tým, že dokonca sa tam nachádzajú aj dve balady. A tento album vznikal už od roku 2020, kedy sme dali vonku prvú skladbu. Postupne si predstavíme každú jednu z nich a dozvieš sa, ktorá to bola. A stále v rádiách sa nás pýtali, že tak kedy vyjde vlastne album. To prvá otázka taká zaznela v roku 2020 a my, že v lete. Leto prešlo, písal sa rok 2021, 2022, stále odpoveď znela, že v lete a prvýkrát sme neklamali tohto roku, keď sme povedali, že v lete 2023. Tak a tu je presne tá ukážka, kvôli čomu sme tu. Ináč toto CDčko je úplne super a už som ho dlho nevidel a znie dosť retro, teda dnes nie, dosť retro to vyzerá, keď držíš v ruke originál CDčko, keď to nepočúvaš len zo streamu. Ale predtým, než si prejdeme skladby, by sme si mohli aj ukázať. Ukázať, že určite. Super, áno, nech sa páči. Ukážte najprv, ja otvorím booklet, ktorý tam je, ale vy ukážte srandu s CDčkom, ktorá tam je. Tá sranda s CDčkom vyzerá presne takto, že zoberieš si CDčko, CDčko a pod CDčkom hop, nájdeš ďalšie CDčko. Takže máme dve CDčka v jednom. A ináč je to tá fotka, ktorá mala číslo 2 pri hlasovaní, že ktorú fotku chcete vlastne na albume. Toto bola fotka číslo 3 a toto bola fotka číslo 1. Takže vlastne všetky tie fotky, za ktoré ste hlasovali, sa dostali na tento album, len každá na iné miesto. Tak. Ešte môžeme takto asi ukázať, ak sa to tam mestí celý buklet z jednej strany, z druhej strany. Takže keď si všimneš, je to naozaj taká galéria, pretože využili sme všetky naše fotografie, teda nie všetky naše fotografie, máme ich 8. Ale každá jedna stránka bukletu je stvorená z našich fotografií a je to taká pestrá galéria, ktorá zachováva charakter aj tých jednotlivých skladieb. OK, takže na albume sa nachádza 10 skladieb a my si teraz predstavíme každú jednu z nich a otváracia úvodná skladba tohto našho albumu The Gallery of Us sa volá Dance with Me. Alebo po slovensky, ako to máme my v obľúbe, že zatancuj si so mnou. Zatancuj si so mnou, tancuj so mnou a tak ďalej. Ináč v rádiovom éteri rotuje táto skladba už od svojho vydania už cez rok. Čo je úplne super, s čím sme na začiatku, keď sme dávali tie skladby dokopy, dúfali, že nejaká skladba sa vôbec do nejakého rádia dostane a to, že rotujú už takto dlho, je úplne super a je to aj vďaka tebe. Ináč je to zaujímavé, teraz sa vrátim ku sebe trošku takým ku svojim pocitom, keď napríklad umývaš auto a je v Košiciach jedna umývarka, ktorá má veľmi často pustené rádio Košice. A je to úplne zaujímavý a pre mňa osobne veľmi vďačný pocit, keď umývaš auto a zrazu začne znieť konkrétne napríklad Dance with Me a tak všímaš si reakcie ostatných ľudí a rozmýšľaš nad tým, čo im asi môže ísť slabo, no očividne asi nič, iba to, že idem umývať auto, ale proste si predstavuješ ten pocit, že tam si medzi nimi, že tí ľudia ani nemajú tušenia, že kto tam medzi nimi je. Mne sa stalo to isté, stali sme na parkovisku jedno auto a nejaký ujo vedľa mňa, ktorý mal taktiež pustené rádio Košice a znelo Dance with Me a tak si vravím, keby si vedel, že sedím vedľa teba, ale je to veľmi zaujímavý pocit, no. No a vlastne pri tejto skladbe sme prvýkrát využili sampling. To znamená sampling. Samplovanie je niečo také, že použiješ nejakú nahrávku, ktorá už existuje, tú nahrávku potom nejak nastriháš, poprehadzuješ a vznikne z toho taký úplne
iný hudobný nápad a čo je také zaujímavé na tom je, že sme samplovali sami seba. Áno, pretože prišiel taký nápad, že poďme skúsiť to samplovanie, akože ono sa to robilo v 90-tých, 0-tých rokoch a odborne sa to volá, že French House, pretože to pochádza, vo Francúzsku to milovali, až potom neznášali, lebo to robil každý jeden človek. Daft Punk napríklad. A my sme si dali takú úlohu, že dobre, nebudeme samplovať skladbu zo 50-tých, 60-tých rokov, alebo ešte staršie skladby, ako oni to dakedy robili, že rôzne tie jazzové, orchestrálne veci napríklad sa samplovali, hlavne v hip-hope to veľmi často sa, veľmi častokrát sa objavuje. Ale sme si dali challenge, že poďme skúsiť urobiť také niečo, akože nie je to nič podobné tomu, ale že nejaký taký starý funk alebo niečo také. A že skúsme si to urobiť veľmi rýchlo. Dali sme si limit 15 minút a malo to mať 15 sekúnd. Takže za tých 15 minút sme nahrali bicie, nasamplovali sme bicie, basa, gitara, klavíre, trúbky a všetko, čo budeš, máme tu ukážku. Máme, ukážeme si ukážku. A takto znie predchodca Dance With Me od Kiss My Ex. No, a tento úsek, tento 15-sekundový úsek, ktorý sa nám podaril nahrať za 15 minút, vymyslieť za 15 minút, znie stále v podmaze tejto skladby, keď si ju vypočuješ, je prvá na CD-čku, prvá na Spotify playliste a takisto ju nájdeš aj na YouTube. No a ako to znie vlastne v tej skladbe, si môžeš vypočuť práve teraz. To je on, pozadí, čo počuješ. Tak je to presne tam. A ešte čo je zaujímavé na tom, že pôvodne sa tá skladba volala, že Frenchy Cheese. Frenchy Cheese, presne kvôli tomu French House-u. Takže, a tak ďalej. Milujeme sír, dobre, poďme ďalej. A k natáčaniu klipu, ešte ti niečo povieme veľmi stručne, je natáčaný na takých dvoch miestach našej obľúbenej sále S3 na súkromnom konzervatóriu na Zadielskej 12 v Košiciach, ktorá je vlastne našim domovským stánkom a túto sálu sme pretvorili na diskotékový parket, dance floor a ešte sme využili, keďže sme v škole, interaktívne tabule. Tak. Každý si myslel, že také tie farebné zábery, ktoré tam máme, kde nám cez tvár ide nejaká projekcia, takže máme to na LED stene alebo na green screene. Ale my sme to všetko natáčali na interaktívnej tabuli cez data projektor, ale... To je to, že ako sa hovorí, keď nevieš ako, tak pomôž si sám. Tak, tak pomáhame si sami. Ináč zábery do tohto klipu, keď si pozrieš pozornejšie, sú normálne z kamery, potom je tam druhý záber, ktorý je natáčaný na mobil. Plno záberov je tam natáčaných na mobil. Bola zlatá hodinka, takže ani neviem, či je rozoznať, že ktoré zábery boli mobile, ktoré boli z kamery. A sú tam ešte tretie zábery z drónu. Najzaujímavejšie na tom dróne bolo to, že drón si robil, čo chcel a lietal kam chcel, ale nie tam, kde sme chceli my. Tak. Pamätám si na ten moment, ako raz vzlietol a odlietol a už sme ho nevedeli vrátiť naspäť potom. A už nepristal. No, a ako plynule prechádza album do druhej skladby, tak takto my plynule prejdeme takisto do predstavenia Higher. To je skladba, ktorá je druhá na albume a je druhá na albume kvôli tomu, že bola vlastne druhá skladba, ktorá bola úplne hotová po našom prvom úvodnom singlu. No, ja by som ťa uviedol na pravú mieru úplne hotová, pretože... Úplne hotová, to je taký náš
žargon. Žargon, pretože my tú skladbu sme síce už spravili, fakt je veľmi stará. Datuje sa do roku 2000, možno jej začiatky až 2019 dokonca, ešte pred všetko, ale okolo 2020, čiže keď vyšiel Waves, už bol hotový aj, už bola hotová aj Higher, ale tu sme sa s ňou toľko naťahovali, preťahovali a potom sme sa vracali naspäť do našich základov, že trvalo asi 3 roky, kým táto skladba uzrela tú podobu, ktorú má práve teraz. Medzi tým asi 2 roky stála, potom zase sme ju vyťahli a zase sme, opäť sme ju vrátili späť, takže má svoj život. Ale tá skladba, my to nemyslíme vzlom, práve že tá skladba je, pre mňa to je jedna z obľúbených skladieb na albume, pretože ja som uchyl na basové linky. A vo veľa skladbách sa nachádzajú tie basové linky, sú dosť, možno, že na niekoho aj prekombinované, ale sú také melodické, tanečné, hlavne nejaké funky, nech to má trošku rytmus a nech to tancuje. A práve táto skladba Higher bola písaná presne v tom, že som myslel celý čas na basáka. Fakt, vyslovene, basová linka, to je to najdôležitejšie, čo je v tej skladbe. A paradoxom je potom, že napriek tomu, že to bola jedna z prvotných skladieb, tak na tom albume krásne nadväzuje na Dance With Me, pretože majú jeden veľmi, veľmi podobný riff a veľmi podobný charakter tie dve skladby, aj keď potom emočne dačo iné prinášajú. Ale ja to berem tak, ako keby takým pokračovaním Dance With Me. A okrem toho celý text je o tom, že našou úlohou v úvodzovkách je robiť si život krajším, posúvať ho stále vyššie. Či už je to vo vzťahu, či už je to len tak vonku, sami medzi sebou, alebo jeden druhého robiť mu lepšiu náladu a vytvárať ten svet krajší. Takže o tom je aj tento text, ktorý nájdeš v tomto buklete. Ja ti ho logicky, hneď na druhej strane pri tejto fotke. Je to tam. Leskne sa to dokonale, ale je to tam. Tak a my si práve ideme pustiť malú ukážku zo zatiaľ nevydanej skladby, alebo teda už je vydaná. Už je vydaná. Od dnes vydaná. Áno. Oficiálne. Je to skladba, ktorú si teda ešte nikdy nepočul. Higher. Áno, a toto je ten basak, na ktorého myslel. Gitarový minimalizmus je tu úplne super, lebo basa vyhráva všetko na spodku. Spieva Júka, hoci teraz má zatvorené ústa. Tak, túto skladbu Higher nájdeš druhú na albume a tá tretia skladba, ktorá sa tam nachádza, je naša najnovšia. Aktuálna novinka a je to Teach Me Love. Nauč nás láske. No, ale ako táto skladba vznikla, Juka? Ty to vieš najlepšie povedať? Áno, tak vlastne základom tejto našej skladby Teach Me Love je slovenská ľudová skladba. Kto by to povedal? A jej názov je Večarie, Večarie. Je z okolia Parchovian, ak sa nemýlim. Mm-hmm. Áno. Mm-hmm. A to bolo zaujímavé s tým výberom, ako sme sa vlastne ku tým Parchovanom dostali, lebo to bolo... Parchovany sú zamotané, ale čo sme spravili na úvod je, že opäť sme to zosamplovali, to znamená, že Večarie, Večarie sa tam vyskytuje, ale vlastne ako sme naďabili na Večarie, Večarie. Raz sme tak hľadali inšpiráciu, že v starých kazetách, staré kazety pre súčasného mladého človeka, to je niečo, čo má takú pásku a vklada sa to do takého niečo... Potvrdzujem. Čo to niečo prehrá. A našli sme krabicu so starými kazetami, kde boli
staré Elanovky, žbírkovky. Funky, lebo my sme hľadali funky hudbu. Funky hudba stará. A medzi tým bola jedna kazeta s ľudovkami. Mm-hmm. Púšťali sme to cez taký starý Walkman a sluchátka. Požičiavali sme si jedno sluchátko, druhé sluchátko. A zrazu, že ľudovky, no, púsme si. A človek mi neveril, teda veril, ten, kto sa vyzna, by veril, akú energiu, aké tempo majú staré slovenské ľudové to, niektoré, pesničky. Keď si pustíš, niektoré ľudovky, keď si pustíš to čistý drum and bass, čistý hardcore. Drum and bass má BPM 174, 175, ale niektoré ideme aj vyššie. Hudobníci, čo to zahrajú ľudovkári. Áno. To fakt občas už len stačí pridať ku tomu nejaký kopák a už by si mal... Takže večer sa nám zapáčilo a jeden taký kúsok sme zosamplovali a vlastne tiež to budeš počuť, aj ho počuješ v celom, aj v úvode, aj počas celej skladby prichádza, odchádza, dáva taký celkový charakter tejto pesničky, ale text sme museli zmeniť. Text v skladbe Večer je večer je, v prvej slohe je to, že si predstavu dievča krásne vymaľovaná, vyfintená, čaká na svojho frajera, ktorý by píše mal prísť. Píše sa rok 1800, ale môže to byť aj súčasnosť. Vyfintená, áno, tak. Áno, je v tej dobe vyfintená. Čaká na svojho frajera, ktorý, ale... Takže si predstavujem, jak ona si vyberala nejaké blato alebo nejaké bahno a tak si natiera oči. Ale ty... Ja by som vám ukázala, aké dievčatá krásne tam boli. No a tak, čakala na toho frajera, ktorý ale neprišiel. On neprišiel ani druhý, ani tretí večer. A prečo? No lebo chudák išiel na nikdy. Vojnu. Mm-hmm. No akurát tá dievčina, volajme ju Čaja, tá Čaja z tej pesničky. Gazmia. Bola taká dobroprajená, že hovorila, že keď mne, môjho frajera, zobrali na vojnu, tak aj mojej najlepšej kamarátke nech zoberú toho frajera na vojnu tiež. To isto nebola Slovenka. To sotva. A tak sme sa rozhodli, že nebude mať taký príbeh táto pesnička, ale zmeníme ho a po prvej slohe sme tomu dali taký happy end. To znamená, že on prišiel. A čo sa dialo potom? Je presne v tej pesničke, že teach me love. No a... Videoklip bol natáčaný na jeden záber a jedna záberovka je super, čo sa editácie týka, lebo však čo, hodíš to do počítača, možno trošku poupravíš farby a si vybavený v ten deň. Horšie to je s tou prípravou. Tá príprava musí byť dôsledná, musíme nastaviť choreografiu presne na priestor. To znamená, že predstav si, že prídeš do priestoru, ktorý je vybukovaný na určitý čas a natáčanie bude trvať len... Koľko trvá natáčanie? Však toľko, koľko skladba. 3 minúty. 3 minútky. Ale všetko to predtým, čo sme robili, že vlastne nestačilo postaviť choreografiu a tanečníkov postaviť do priestora presne na čas a presne v mieste byť. A my, aby sme vedeli, že kde budeme presne na tých stanoviskách. Keď sa natáčal vo Fabrike 48, čo je krásny fotogenický priestor, bývala továreň, sklad na kávu v Košiciach, má 3 rôzne podlažia a my sme museli prejsť od prízemia až úplne hore cez schody a je to tam... Veď si pozri klip. Áno. Čo my tu budeme rozprávať o klipe? Však tak je, no asi predstav, že choreografia to je nič, ale ešte tanečník musí tancovať, tanečník kameraman musí tancovať tiež. Všetci idú synchro a ešte Ilka musí, popa naša, musí vybiehať po schodoch poza kameru v takýchto opätkoch. Ale všetko sa podarilo. No, jak si letela, povedz. Ako výchor. Ako výchor, ale v nejakom tejku sa stalo, že taktiež teda sa stalo, že celé tie, dajme tomu 2 minúty 50 skladba fičala, všetko fičalo úplne super, až kým mne sa nepodlomila noha v posledných sekundách a tým pádom jeden take je nepoužiteľný, pretože ide sa od začiatku dole na prízemie a znova tie isté 3 minúty sa idú natáčať s tým, že veríme tomu, že sa to podarí minimálne takto dobre, ako to bolo. A potom si predstav, že ideš posledný take a už choreografia, všetko je dobre, Ivkina noha drží, my sme pekní na tom zábere, vidieš hore, posledných 10 sekúnd, kamera spraví jeden taký prudký pohyb, zrazu sa kamera tým švihom otočí na kameramana a máme krásny záber na kameramanov tvár. A on povie, Digom, čo si? Pretočí kameru a točí ďalej. A ešte jedna malá pikoška. Jedna chyba je vo videoklipe. Keď si všimneš asi prvých 20 alebo 30 sekúnd, niekde tam, keď vychádzame hore schodmi, alebo teda keď tanečníci vychádzajú blíži schodmi, sa to k prvému refrénu. Áno. Ak sa budeš dobre pozerať po pravej strane medzi zábradlím,
budeš vidieť nás, ako prebiehame. Čiže neboli to žiadne triky kúzelné, nie sme ten David Copperfield, ale normálne sme... Copperfield, to je jeho bratranec. Ale zvaný z Rokycia. To z otcovej strany. A z druhého kolena ešte. No a ešte k tomu sa viaže taká istá jedna zaujímavá vec je, že dostali, keďže sme chceli ľudový kroj do tohto klipu takisto použiť, dostali sme na výber od Katky 20 rôznych druhov krojov. Mm-hmm. To je tá tanečnička. Tá ľudovkárka, tanečnička v našom klipe. Áno. A nám sa nejak páčil ten, ktorý vlastne vidíš v klipe a... Popravde, my sme vyberali ten, čo vyzerá najdrahšie, to je vlastne jasné. A vyzerá najlepšie, a bol taký, že duš. A my hovoríme, ten červený, ona, a ten parchoviansky s parchovianom, že okay, nám je jedno, že odkiaľ je, obleci ho a bude to všetko. Doteraz by nevedeli, kde sú parchoviani, ale okay. No a tak vlastne deň pred vydaním videoklipu začali sme googliť, že odkiaľ je vlastne tá pesnička Večarie a oči sa nám vyočili, keď nám Google napísal, že pesnička pochádza z okolia Parchovaný. Takže to bol totálny súlad medzi tým, čo nám sa páčilo a odkiaľ to vlastne je. Takže aj kroje, aj pesnička z okolia. No super, Parchovan. Poďme si ju pustiť. Poďme. Toto je ten sample. Zaptel ide stále na podmaze, keď počuješ. A niekde tam v tejto časti prebiehávame cez tie zábradlie v klipe. Teach me love, pozri si to na YouTube, vypočuj si to na Spotify a je neuveriteľné, to je klip zatiaľ, skladba, pesnička, ktorá má historicky najviac pozretí, čo sa týka klipov a videí. Kiss my ex, zblížime sa. Ďakujeme vám. Ďakujeme krásne. K 75 tisícom pozretí, čo je úplne super. Ešte nejaká taká maličká pikoška, pozerali sme si štatistiky. Slovenská kapela používa slovenskú ľudovú pesničku a spieva po anglicky, no čo už je to za myšmaš, ale keď sme si pozreli štatistiky, najdlhšiu počúvanosť skladby, ktorá sa blíži k celkovej minutáži skladby je z United Kingdom, Spojené kráľovstvo, Írsko, Kanada, Austrália, mm-hmm. Nový Zéland, čo sú anglicky hovoriace krajiny, čo je pre nás. Ďakujeme ti veľmi pekne. Tak a pomaličky môžeme prejsť aj k ďalšej skladbe. No a dostávame sa ku prvej z balád. Ako sme na začiatku spomínali, že Kiss My Ex není len, že tuc, ale sme tiež ľudia, ktorí cítia tuc. Cítime aj energiu a cítime takisto aj nejaké emócie a nejaké pomalšie nálady. A tak počas prvého veľkého lockdownu v roku 2021, keď bolo zákaz vychádzania, stýkať sa mohli iba rodiny, tak k nám domov sa Laci Zivet nasťahovali ako rodinní členovia a žili sme takto pekne svojmi asi týždeň a nevychádzali sme nikam. Nevychádzali sme. Keďže bol zákaz vychádzania, my sme nevychádzali. Tak no a čo spravíš v takom čase? Zapneš nástroj a ideš nahrávať. Takže táto skladba vznikla, budeme si hovoriť aj o ďalších, ktoré takto vznikli počas týchto sessions. Zapneš rekord na počítači a ideš. A to bola jedna z nich. A zaujímavosťou na tom je, že hudbu sme mali. Hudba bola rýchlo. Tá bola rýchlo a potom sme sa rozhodli, že ideme písať texty. A rozhodli sme sa tak, že Láci bude písať jednu časť, ja budem písať jednu časť. Nepovieme si, o čom to je, ale budeme sedeli písať. Sedeli sme ďaleko od seba. Neopisovali sme. A potom sme si porovnali texty a zistili sme, že sú o tom
Iba texty sme si porovnali. Iba texty sme si porovnali. Zistili sme, že sú o tom istom. Áno, texty. Texty, ja. Vzniklo to tak, že potom to, čo je v refréne, to písal Laci, to, čo je v slohe, to som písal ja. Prečo nás tak bonzuješ teraz? Lebo to je taký príbeh. A zistili sme, že je to príbeh muža so ženou. Vlastne v refréne sa to všetko odhalí. A tak sme vedeli, že asi to bude nejaký duet alebo niečo také, lebo bolo to napísané z mužského pohľadu. A tak sme rýchlo napísali druhú slohu už spoločne. Prišli sme za Popou a za mojou manželkou Laurikou. Povedali sme im, čo bude v prvej slohe, čo bude v refréne, čo bude v druhej slohe. Oni... Nie. Toto žena by v živote nepovedala. Áno, predstav si, keď ti muž prinesie ženský text, vlastne, že muž vyjadruje tvoje emócie a tvoj postoj k tomu, čo povie on, tak si vieš predstaviť, aké veľmi jednoduché a všeobecné to bolo a vôbec to nezahŕňalo ženské pocity. Logické. Takto, jednostranné. A my ženy... Tak ženy nám to v jednoduchosti asi hodinku a pol vysvetľovali, čo tým chceli povedať. My sme hodinku a pol zapisovali si, že čo nám hovoria. Potom sme sa vzdialili a hodinu a pol sme zase zlúštili, že čo tým chceli povedať. Ale vznikla druhá sloha, potom sa to všetko... Potom to všetko už sedí. Áno, ale chválim, že nakoniec presne vystihli podstatu, lebo aspoň teda ja to mám tak, a keď sa so mnou ty, žena, stotožňuješ, tak dúfam, že aspoň nie som sama, ale že niekedy to je tak komplikované, že sa v tom zacikliš, už nevieš, čo je vlastne pravda. Ale preto chválim chlapcov, že presne vystihli tú podstatu, pretože my sa chceme cítiť len bezpečne a chceme sa cítiť milované. A táto skladba potom mala také rôzne verzie. Malo to aj takú tanečnú verziu, malo to takú jemnú Piliadušovskú atmosféru. Malo to rýchlejšie, pomalšie. Každá časť mala iné tempo a potom sme prišli na to, že najlepšie bude, keď ju vyzlečeme donáha úplne a ostane úplne intimná. To znamená, že ostala tam iba gitara, klavír a spevy. Ale urobme si takú srandu, pustíme si tú akustickú verziu, ako to znelo najprv. Skúsme. To je tá session. To je iba demo verzia, tak to vyzerá nahrávací proces. Čiže teraz vás púšťame do tej našej najintimnejšej kuchyne. Z roku 2021, áno? Nahrané na mobil. A neviem, prečo sme cítili, že je to dobré v tom čase. Ale tak my sme už videli ten potenciál v tom. To je ako s autom, vieš, že máš, vidíš špinavé auto, ale vieš, aká hodnota je pod ním skrytá. Ja, táto skladba je veľmi náročná na živé vystúpenia. Je, vyžaduje si maximálnu koncentráciu a nielen nás, ale takisto aj divákov. Ale keď sa podarí vytvoriť ten moment, keď obidvaja spolu komunikujeme, aj ty, aj my, tak vzniká elektrizujúci pocit. No a pustíme si teda originál ako originál, súčasná verzia ako znie. I'm sorry, but it's much too late to cry. Gitara, klavír, spev. The story of our broken sins is a fairy tale. Texty sú vlastne veci, ktoré zažívaš aj ty vo svojom svete a takisto ich zažívame aj my a hudba je vlastne prostriedok, cez ktorý sa snažíme to všetko dať vonku.
No a tak ako sme dávali poradie pesniček na tento album, sme zistili, že náladovo sa po tejto skladbe bude hodiť skladba, ktorá dostala názov Tonight. A tá sa písala veľmi rýchlo. Tá sa písala extrémne rýchlo. Ja mám pocit, že Tonight bola napísané v jednom momente. To znamená, že si predstav, že sadneš za klavír. V tom momente ti napadne celá skladba a už len stačí ti ho nahrať. A reálne sme ju aj nahrali celú za jeden deň, aj vyprodukovali. A po asi mesiaci, keď sme sa ku nej vrátili, že teda poďme sa pozrieť na ňu, že čo s ňou spravíme, tak sme shodnotili, že nič. Tak ako je, tak je dobrá. Ďalšia zaujímavosť na tejto skladbe je, že Popa s Lacim boli v Košice. Ja som bol v tom čase v Madride a ráno vstanem a hneď mám správu na toto, že počúvaj, čo sme nahrali. Išla celá skladba a cez deň, v priebehu dňa sme si posielali, tak ako my zvykneme robiť, len niekedy to trvá. Taký, nastal taký ping-pong komunikačný medzi jedným a druhým. Večer bolo všetko vybavené, CTRLS, uložené. Hotová skladba. Hotová skladba. Inšpiráciou ku tejto skladbe boli hlavne... Mám zimomriavky normálne. Áno, a to, vidíš, toto robí tá skladba s nami. Je to naozaj jedna z našich obľúbených skladie, pretože iba na ňu pomyslíš a no... Všetci. Telo neuklameš. Neoje kabátiš. Inšpiráciou je určite aj to, čo počúvame a milujeme napríklad také Moloko, to určite poznáš, alebo taký Mojo. Moloko, Mojo. A možno nejaké prvky z toho aj ti budú pripomínať niektoré časti z našej skladby, lebo chceli sme veľmi, aby sme spojili to najlepšie, čo počúvame, alebo teda čo najviac máme radi a ešte priniesť to do svojej vlastnej hudby, tak to je úplne, že super. Snažíme sa robiť hudbu takú, ktorú by sami chceme počúvať. To znamená, že to, čo sa nám páči, nejak prefiltrujeme cez seba, lebo nikdy to nie je presne to, ako nie je to nič orafané, nič to nie je skopírované od A po Z a ani sa to nedá, lebo to sú veľkí umelci. A v takejto verzii to znie a celkovo atmosféru, akú to vydávalo, ako to, tá skladba robí, čisto bolo pre nás ako pozeranie filmu o Jamesovi Bondovi. Mm-hmm. Takže si daj taký mix. Áno, predstav si, že v pozadí ti hrá Mojo, potom Moloko a do toho máš pustenú Bondovku. To je presne ten pocit. No a klip na rozdiel od Teach Me Love, ktoré bola jednozáberovka, lebo aj z tejto skladby bude single, ten najbližší, niekedy na jeseň, koncom tohto roka, sme sa rozhodli, že spravíme úplne opačne. Keďže toto bolo minimalizmus, jedna záberovka, 3 minútky, všetko vybavené, tentokrát budeme natáčať 2 mesiace, 3 mesiace. Uvidíme, ako sa to všetko nakoniec podarí. Myšlienku máme tu, vieme presne, ako to bude vyzerať, Áno. Už len to natočiť. Áno, super, no poďme si ju pustiť. Vidíš autom, záber na Jamesa Bonda, slnko zapadá. To skladby by vôbec nebolo, ani my traja by sme tu vedľa seba možno takto nesedeli, ak by nebola táto skladba, ktorá nasleduje teraz na tomto albume a tá skladba sa volá Waves. Waves. Joj, to je naše staré dieťatko. Najstarší syn, ako sa hovorí. Naša prvotina. Je to až taká prvotina, že vznikla v roku 2019 Áno. A nahral ju Laci na svoj budúci solový projekt spolu s Popou. Presne tak a dokonca prezradím ti zase jednu pikošku. Už keď si sa dostal ku 35 minútam tohto live streamu, tak ti dovolím, pustím ťa zase ku sebe domov. A daj si na YouTube, že Leslie FT Popa. Waves, myslím, ano, že tam je Waves. Ano. A nájdeš tam prvú verziu tejto skladby. Máš 6 minút. Alebo tak nejak. A na buklete ju nájdeš takto tu. No.
No a vlastne prečo sme sa dostali k tejto skladbe a prečo má taký svoj vlastný život je, že možno nás poznáš zo sociálnych sietí. Teraz už sme trošku v inej pozícii na sociálnych sieťach, ako sme boli pred zo pár rokmi, lebo toto nemáme pripravené, ale nikdy som to nepovedal, tak verejne, tak za 30 sekúnd to ide povedať. No. Prišiel som na konzervatórium, kde bol jeden mladý klavirista, ktorý mal absolútny sluch, ja som to nechápal, a som si povedal, že raz, keby som si s ním mohol zahrať, to by bolo aké skvelé. Len rozmýšľam, že on o mne nič nevie, že ja... Si zabudol povedať dôležitú vec, že aký bol namyslený, arogantný. To som chcel vynechať, že prišiel namyslený, arogantný, sebavedomý konzervatorista, ktorý mi len tak z mobilu povedal, že v akej skladbe je tónina a že ako nasledujú akordy. A že ako si to dovoluješ vôbec nevedieť takú vec. A že ja, amatér, ako to neviem. Keďže mňa ľudia viac poznali už z hokeja, ako to, že som niekedy robil hudbu, tak som sa snažil tak pripomenúť s tým, že som začal robiť music quiz, hudobné quiz na Instagrame každé ráno. Trvalo to 1600 music quizov cez 3 roky, každý jedno, bože ráno, každý večer. A tak po zopár music quizov som sa tak osmiel prizval Lacio, že či by sa nehambil so mnou nejaký music quiz. No či by sa svede nehambil. Nehambil sa. Potom Lacio prezradil, že on ma poznal z... Reverse Park. Z Reverse Parku. Vážne veci. A potom takto vzniklo, že začali sme robiť music quiz a ľudia nadobudli dojem, že my spolu hrávame a vlastne... Pozvali nás na zopár akcií a my, že my len robíme cez veľkú prestávku alebo malú prestávku music quizy. V tom čase Poba bola študentka prvého ročníka hudobno-dramatického odboru muzikál. Tak, no a keďže ja som tiež, jak už Peter hovoril, že mne sa rozbíjal nejaký ten solový projekt a potreboval som nejakú spevačku a keďže Popu som poznal už niekoľko rokov predtým, tak som sa rozhodol, že teda nie, že rozhodol, to bola jasná voľba, že kde pôjdeme. My sme spolupracovali už teda roky predtým. Tak my sa poznáme už... Už od môjho dieťatka. Minimálne no, 10 mojho... rokov. Áno, tak aj viac. Takže tak sa nejako naše cesty stretli v jednej budove na jednom mieste. A teraz poviem ja jednu pikošku, ktorú som nikdy nepovedala. A to presne to, že ja som mala, keďže s Lacim som už spievala, a tak som sa dopočula nejakými pikoškami potom, že Peter tiež kedysi hral a tak som si povedala, že to by bolo dobre, akože spievať si, tak ja som si tak spievala na hodinách a na chodbe, že či si ma nevšimne. A ona si ma všimala, sme tu. Takže všetci si niečo mysleli a sme sa tak pritiahli k sebe. No a tým pádom, že nám chodili také pozvania na to, že či neprídeme zahrať sem, neprídeme zahrať tam, a tak na jeseň 2019, že dajme niečo dokopy, lebo ľudia nás volajú hrať, budeme mať aspoň nejaký program a keď nás najbližšie niekto osloví, už budeme, jasné, nie je problém, tak prídeme. Tak to isté sme aj spravili, 2 mesiace sme dávali dokopy repertoár. Tam vznikali vlastne tie začiatky, že aká hudba sa nám páči, absolútne sme sa stretli v tom, že nie je problém zahrať to a to a to a tak ďalej. A tak prišli prvé akcie, prvý ples, druhý ples súkromného konzervatória. A tam Laci dostal taký nápad, že tesne pred koncom, keď budú ľudia roztancovaní, vsuňme tam Waves. Vieš, ako sa takedy robilo na diskotékach, proste producent prišiel a nenápadne dostal svoju skladbu na tanečný parket. Že čo ľudia na to? A nemáme živú verziu, budeme ju hrať tak, ako je a tak okolo toho niečo vyhráme. No predstav si, ľudia neodišli. Prišli. Prišli. Prišli na parket, začali tancovať. Nevedeli samozrejme, na čo tancujú a že to je naša skladba. To zistili až potom vlastne, keď sme im to povedali. Ale bol to taký náš prvotný impuls, že... A potom vznikla otázka, že kedy vyjde album? No, v lete. V lete bola odpoveď. To bol náš prvotný impuls na to, že poďme robiť, poďme tvoriť asi nejakú vlastnú hudbu a poďme sa venovať tomu, čo spolu dokážeme vytvoriť. Takže toto je naša prvotina, ktorá vyšla v posledný júnový deň v roku 2020. Klip k tomu sme mali natočený už asi týždeň a taká pikoška je na tom, že spev sme celý, ale kompletne celý prespievali deň pred oficiálnym releaseom. To bola taká naša tradícia. To sa ešte zopakovalo niekoľkokrát.
A klip, opäť naša obľúbená sála S3 na súkromnom konzervatóriu Zadielska 12 v Košiciach sme pretvorili opäť na večerný klub. Pozvali sme tam študentov konzervatória a kamarátov známych, zvukárov, osvetľovačov. Tanečníkov. Než mne teraz napadlo. No. My máme jednu fotku spoločnú z toho plesu. Máme? Aha. Máme. Takže tak zo strany si ukážeme, že ako to vlastne vyzeralo. Tak. Tak, dámy a páni. Neviem, či je to tam vidieť. Asi nie veľmi. Trošku ja musíš zazumovať. Okay. Dobre. Tak. Okay. Dobre. Tak, takto sme vyzerali na prvej akcii, ktorú sme hrali spolu a keďže sme boli veľmi kreatívni a ľudia nás pozvali a to je na plese v Košickej Polianke, prvý kinologický klub a museli sme si tam dať názov na plagát. A názov na plagát bol veľmi zložitý, lebo nemali sme nič pripravené. Tak sme boli veľmi kreatívni a tu na tejto akcii sme sa volali Iveta, Laci a Peter. Ďakujeme. Bravo. Bravo. Tak toto má vyzerať. Do šveta. Rovno sa veľkú vodu. Rovno. No, ale potom sme mali taký mesiac, kedy sme prišli na to vlastne, ako sa voláme. A natáčali sme videoklip, a kde sme si opäť pozvali tých študentov. A natáčali sme ho asi dve hodinky, alebo tak nejak. Všetci pekne spolupracovali na všetky zábery. A potom, keď sa skončilo, oni sa nás pýtali, čia skladba to vlastne je? Oni si mysleli, že je to nejaká cudzia skladba a my sme si spravili len taký klip na ňu. Cover. Taký cover, že chceme. Takže to nás úplne potešilo a prvýkrát v tomto klipe sme mali na sebe sekáčové oblečenie. Ja som mal tam starú teplakovú súpravu asi z 85. roku, ktorá vyzerala super, ale zvnútra je taký materiál, že tak kuše ako pirane. No a ja som mal tiež tepláky. Mm-hmm. Nemal som tepláky, to bolo v ďalšom klipe. Ty si mal také dierkované. Dierkované sviečko, toto na šunku. Áno, a ja som mala bundu zo sekáča, ktorú sme našli v detskom oddelení. Ale tá je krásna. Tá bunda takže, je... Tá, áno, to tá... ešte bude relikt. Niekedy. Ale... Už v tom čase Laurika chodila s nami a vyberali sme tieto. Áno. A našli sme ju v detskom oddelení. Takže... Ani sme nevedeli, že budeme sa uberať týmto smerom, že stane sa to našou tradíciou, že v každom klipe vidíš nie nové veci. Všetko sú buď ručne vyrobené, alebo sú zosekáčov, alebo naše staré veci, ktoré sú pretvorené presne do tejto skladby. No a už to len skrátime, lebo veľa rozprávame. A tak sme túto skladbu poslali do Rádia Košice. A Rádio Košice ju prijalo a začalo hrať. No, skákali sme od zemok. No nie, že začalo hrať, ono vlastne ešte dodnes hrá. Ešte dodnes sa hrotuje. To hovoríme roky. O roku 2020 a je rok 2023. No. A okrem toho, tak asi po mesiaci nám jeden kamoš hovorí, že poslali ste to aj do ostatných rádií? A že do akých? Rádio Slovensko, Fan Rádio a Express. To, že nie. Prečo? To my nemôžeme. Veď ešte vlastne my sme takí maličkí zatiaľ, že... Veď pošlite, čo sa vám môže stať. Maximálne povedia, že nie. Tak sme to rozposlali. Poslali sme mail do Rádia Slovensko v tom čase hudobný dramaturg Rastio Očenáš. Píše nám o minútu naspäť. Je to super vec. Skúsim niečo vymyslieť. Veľmi sa nám to nehodí, ale skúsim tomu nájsť priestor. O 5 minút volá, že ide to do rotácie. Hodí sa nám to. Je to úplne super. A super. Takto sme sa dostali. No poďme si pustiť našho najstaršieho syna. Waves. Tak a prichádzame zase k lockdownu 2021 Writing Session, skladba, ktorá vznikla takto veľmi rýchlo a volá sa Homesick. Homesick. Každý z nás prežíva rôzne pocity a tak ako sme hovorili už pri tej galérii, že niektoré môžu byť
melancholické, niektoré energetické, niektoré vieme naraz zažívať, ale je jeden pocit, ktorý nosíme stále tu so sebou, a to je pocit. No do slovenčiny to vieme preložiť vôbec nejakým spôsobom. Homesick. Je či ľúto za domovom. Clivosť za domovom. Clivosť za domovom. Veľmi dobre, presne tak. A možno to bol aj ten lockdown, že všetci sme boli takí izolovaní vtedy a každý si viac uvedomoval hodnoty tej svojej rodiny. A homesick, to bolo aj pred Vianocami tesne. To bolo tesne pred Vianocami a Laci našiel taký zvuk, ktorý pripomínal Vianoce, také jak rolničke alebo niečo. Áno, také. Presne tak, a dokonca... Na Syntiaku stará Yamaha, ktorú používajú moje deti na hranie. Ale čo som chcel tam povedať, že dokonca mne sa zdá, že ten motív by aj mal pripomínať Tichú noc. Čiže keď si vypočuješ našu skladbu Homesick, tak a v pozadí budeš počúvať ten klavírny motív, tak mal by ti to trošku pripomínať tú skladbu. A v tomto klipe sme takisto, v klipe do tejto pesničky sme použili takisto ručne vyrábané mikiny, ktoré nám Laurika nakreslila na bielu mikinu čierne čiarky. To bol taký náš spojitosť s ďalšou pesničkou, ku ktorej sa dostaneme. A klip je zaujímavý tiež, lebo bol to inšpirovaný skladbou Stardust, Music Sounds Better Than You, áno, kde vlastne malý chlapček má svoj sen ako letieť a postaví si malé modelové lietadlo. Na veľmi podobná, veľmi sa mi páčil ten nápad s tým malým chlapčekom a jeho snom. A tento klip sme poňali tak, že bude tam tiež malý chlapček, ktorý si chce postaviť svoj dom, chce mať svoju rodinu tam, proste domov. Hrá ho malý Adam Snínsky. Áno. A vlastne na konci sa ukáže ten záber, ako ten malý chlapček už je vyrastnutý. Vyroštnul. Vyrastený, už je dospelý muž. Zmenil si aj meno, volá sa Juraj Snínsky. Áno, ocko. V tomto klipe. Takže opäť Juraj a Katka Snínsky nám poskytli aj za zemie, aj takisto priestor. Naši krstní rodičia. Krstní rodičia nášho albumu. Takže skúsme si pustiť. Pustíme si. Tam je tichá noc. Tie backing vocals, tie vokály na vzadu, to sú naše obľúbené farbičky. Namiesto hudobných nástrojov hlas niekedy pôsobí úplne najlepšie. Čo je zaujímavé na tejto skladbe, budeme teraz ako v rádiu, keďže je solo, tak koncertná verzia znie, nie že úplne ináč, ale znie... Inak. Takže už stačí prejde na náš koncert, pretože takú verziu zatiaľ nemôžeš počuť nikde. A takisto nemôžeš počuť na CD, na koncerte takú verziu skladby Show Me, ako nájdeš na tomto albume. A Show Me má taký krásny vývoj, lebo vznikla 2021. Ono to, tak. Mne sa zdá, že sme to všetko písali počas toho lockdownu. Vtedy plno skladieb vzniklo, ale my máme takú tendenciu, že napíšeme, nápady prídu aj všetko a veľmi radi ich uložíme. Vieš, to je ako s vínom alebo proste s niečím, že necháš to pekne dozrieť, vyťahne šuflíček. A zistiť, či na tebe niečo robí, či niečo nerobí. A takisto táto skladba inak znie na albume, inak znie na koncertoch a inak znie aj pôvodná verzia tejto skladby. Tak určite spravíme ešte ďalšiu verziu živú, ktorá bude ovplyvnená tým, ako znela. Pozri, môžeme si pustiť pôvodnú verziu, ako to znelo. Veľmi zaujímavá verzia, naozaj. Je to iba demo verzia, čiže... Aj zvuky sú tam Tamagoči. My vidíme... Dačo za tým, už vidíme ten cieľ a výsledok, možno to ty ešte nebudeš počuť, ale pre zaujímavosť si vypočuj, ako to vyzerá. Počkaj. To je tá originálna verzia. A tu je. Tu počuješ spev, ako vzniká. Zatiaľ je to hatlanina, taký, po anglicky sa to volá, že gibberish. U nás po slovensku je to angličtina vlastne taká horror. To je zaujímavé, ako ten mozog pracuje, že
už ty počuješ všetky slova, nevieš, aké slova tam budú, ale už ich počuješ. Už vieš, ako to bude znieť. A pustíš to nehudobníkovi a nehudobník povie, čo? Tuto ešte nemalo text, ale to boli tie prvotné nápady, ako to bude znieť. Naša pracovná verzia tejto skladby sa volala Čo chcem. čo vlastne? Čo chcem. Takže určite treba prísť na koncert a zahráme ti ju naživo. A úplne inej verzii. úplne v inej verzii. Ale musím povedať, že na koncerte tiež veľmi dobre znieje. Ten show mi má veľmi dobrý ťah a dokonca sme ju spojili s jednou mega známou skladbou. Ale nepovieme, ktorá to je. Lebo to je music quiz. To je taký music quiz aj na koncerte. No a pustíme si originál. Môžem? No. Také vysoké. No. Musíš mi ukázať, že som pre teba tá jedna jediná. Budeš so mnou rebelovať takisto. No a táto skladba nás prvýkrát dostala do Telerána, do Markízy, bola to naša prvá televízna skúsenosť. Bolo to všetko zaujímavé, bolo to všetko prvýkrát vstávať ráno o piatej byť tam, rozkladať sa. O piatej sme tam už museli byť? To ešte musíš, vieš, čo my muži, my vstaneme, ty už staneš asi oblečený. Žena vstane a musí sa. Treba sa namaľovať, učesať, rozospievať ráno o štvrtej, nie je to vôbec randa. Cez to v aute do Telerána bolo. Ale sú to momenty, sú to nezabudnutelné momenty a skúsenosti a zážitky a máme tam ešte jednu taký vtipný zážitok potom, keď sme dovysielali. Bolo to, pripravili sme sa, rozospievali sme sa a keďže v trojke hráme na živo tak, že so samplou, so spodkou nám idú bicie. Všetko ostatné sme v tom čase vyhrávali na živo. To čiže znamená, že basu hrám normálne ľavou rukou, klávesy si veci, také veci pravou rukou, potom Peter. Ja tam mám ešte taký push, čo je taký MIDI kontroler, cez to nejaké syntetizátory. Živá gitara do toho, spevy na živo. Vokály. Skončilo vysielanie a prišiel za nami moderátor Telerána, nebudeme menovať, a hovorí, že bolo to super, super, na to, že to bol playback, ste zneli skoro ako naživo. Môžeš vypľuť dušu. My tam nevieme, čo robiť. Pravá ruka, ľavá ruka, sústredenie skladby, lebo to boli iné verzie. Zase opäť iné verzie, lebo do živého vysielania v tom čase musela byť minúta a pol verzia. To znamená, že mali sme 4 vstupy, každý vstup bol iný. Rozmýšľaš, čo sa spieva, ako sa začína, aký bude tam prechod a to všetko. Vyhrávaš všetko, prepínaš, naživo robíš a dozvieš sa, že na playback to nebolo vôbec zlé. Tak ďakujeme veľmi pekne, že sme zneli naživo tak, ale ako potom je aj druhý extrém, potom môžeš hociak zaspievať a ľudia potom počujú, že spievaš naživo. Aj to. Tak radšej ten prvý prípad, že nech znieme ako z playbacku. Určite. Budeme sa snažiť znieť jak z CDčka. Ináč boli také kapely dakedy dávno a ja som to miloval, keď prišli na koncert a naozaj na živom koncerte zneli lepšie než na CDčku. No. To bol úžasný pocit. Prídete na koncert, poviete aj vy nám, že ako to je. V akom pomere to je. Treba si napočúvať toto a potom treba si napočúvať koncert. No, tak je. Ináč v tom klipe sú tanečnice z DS Studia a takisto skvelí trikery, ktorí tam predvádzali také triky v tom čase, že čo my by sme tiež tak dali? Že, prosím ťa, preskoč tú lavičku a tu si tak dosadíš. To by sme iba mali nápad, že či vôbec, či by sa dalo, že nejak hop! Nejak tak preskočiť. Hovme si, že saltom, premetom, backflipom alebo čo? A nech sa ti nič nestane. V klipe to je všetko, pozri si. A takisto tie outfity, ktoré máme. Popa má na sebe takú bielú riflovku a má tam napisy, že Kiss my ex. Takisto to ručne maľované. Makačka, kreslené. Laurika si zamakala aj na našich riflovkách. Áno. Niekoľko týždňov. To je vyšité. Má to pre nás vymaľované, to je hlbokú hodnotu. Super. Toto peniaze nevyčistia. Poďme ďalej. Musíš si dať trošku hlas, lebo prichádza volume up.
Volume Up bol náš druhý single. Bol náš druhý single a na nej spolu aj so Showmi celkom počuť to, že sme boli na začiatku v zmysle, že sme sa hľadali, čo sa týka štýlu. Pretože tak ako sme spomínali, že sme sa zišli traja rôzni ľudia. Ináč traja metalisti. Pôvodne sme mali metalcore a neviem aké kapely. A generácia X, Y a Z. No a teraz si predstav teraz nájsť spojiť ten prienik. My sme našli niekoľko prienikov. Čiže kým sme vyhranili konkrétne ten štýl, ktorý už potom počujete pri našich posledných skladbách, tak vznikli aj skladby ako Volume Up alebo napríklad ako Show Me. A Volume Up je veľkou inšpiráciou, bola teda Weekend. The Weekend, Blinding Lights a takisto 80. roky. Roky. Ruky, 80. roky pre hudobníkov DX7, LM1 a tak ďalej. Toto tam všetko znie. Minimalistická gitara, hrá sa tam len na jednej strune, nie sú tam žiadne kordy. To je jediná skladba na koncerte, kde Peter nehrá gitaru, alebo teda hrá úplne iba minú, ale hrá na tom puše. Puši. Jak sa to skloňuje? Puši. Pušo. Na puši. Je to taký medikon. Na pušu hrá. Poď na to tom pušu hrá tam. Pušovi. Je zaujímavý aj klip, lebo klip sme natáčali na Zemplínskej širave v Košiciach v Bratislave a má taký zaujímavý príbeh. A je to v podstate jediný klip z celého tohto nášho albumu, ktorý má taký filmový charakter, taký filmový príbeh, pretože sa tam prelíname tam 80. roky so súčasnosťou, čiže v 80. rokoch sme mali veľmi vysoko našlepnuté, takže my bežne kavička s Michaelom Jacksonom, s kráľovnou Alžbetou II, takisto s Freddie Mercury, ruka v ruke, my sme stali na jednom podiu. Naspievali. Toto si Abba. Musíš počuť, áno, tiež ABBA. Pozri si úvod klipu a tam si zapauzuj za každou sekundou, tam sú všetky tie titulky. Tam sú všetky novinky, kde sme boli, kde sme proste vystrelili. A mali sme manažera Juraja. Áno, Juraj Snínsky, ten, ktorý hral aj potom v Homesicku. Tak ten bol náš manažer z 80. rokov, ktorú sme sa niekam... A nás niekde v nejakej časovej slučke, niekde v Cuclo. Zmizli sme. Zmizli sme. A zrazu sme sa objavili v súčasnosti. A tak nás objaví aj Juraj, tak sa mu zdá, že pozri si klip, nebudeme veľa nebudeme rozprávať. A outfity opäť sekáče, staré veci, všetko v bielom, obkreslené čiernym, aby sme vyzerali ako kreslené postavičky z čierno-bielého rozprávkového filmu z 80. rokov. Tak tiež také autíčko, ktoré vyzerá ako keby bolo tiež pokreslené. Áno, autíčko, super. No a môj obľúbený koment pri tejto skladbe, keď si pôjdeš na YouTube, aká krajina, taký víkend. Let's go find a quiet place where I tu je tá gitara. Can see the city lights blazing your face. A 9 skladieb sme si predstavili a blížime sa, už sme v tej poslednej 10. skladbe. Tá má názov Living with Angels. Vyzerám na poplate takto. A k tejto skladbe môžeme povedať len jednu vec. A to, že najradšej by sme boli, keby niektoré skladby nemuseli vôbec niekedy v živote vzniknúť a to je aj skladba Living with Angels, lebo keď sa z nádherných duší stávajú anieli, nám ostávajú len oči preplač. Pre mňa hudba je takým pojitkom medzi tým, čo zažívame tu, civilisti na Zemeguli, a tým pozemským, nadpozemským vesmírom a... Je to taký most. Áno, presne, je to most medzi tým a mne sa páči, jak tá skladba vytvára potom, alebo dáva teda nášmu albumu taký transcendentálny charakter. Takže aj v texte je vlastne
komunikácia emócií, ktoré v tom momente, keď sa stalo, čo sa stalo, vyšlo na povrch. Áno. Ale okrem tejto skladby, ak si pozrieš buklet, tak každá jedna skladba v sebe skrýva nejakú hĺbku. Nerobíme texty len, aby sa tam niečo spievalo, ale každou skladbou chceme niečo povedať. Každá skladba má svoj hlboký príbeh, má pointu. Je o nás. Každá jedna skladba je z nášho života. Je z nášho života. Je to všetko, čo prežívaš, tak tiež ty. Sú to každodenné udalosti, je to všetko, s čím sa stretávaš ty. To isté vlastne žijeme aj my, ale našim vyjadrovacím prostriedkom je to, že to vložíme do textu, do hudby a ide to vonku. A ide to von. Ide to vonku. Tak, ak máš záujem o toto CD, píš nám. Ak si to chceš vypočuť hneď teraz, choď na Spotify, Apple Music, všetky streamovacie služby, daj si to do storky na Instagrame, na všetkých sociálnych médiách, zdieľaj to, šír lásku, nádej, super. Energiu. Môžeš zakúpiť u nás, píš DM. Facebook, Instagram, Gmail, zastav nás vonku na ulici. Ak nebudeme mať pri sebe album, dostaneš ho zadarmo potom. Pridaj si nás do playlistu. Najlepšia vďaka pre všetkých hudobníkov je, že... Nie, že si kúpia jeho album. Že si ho dajú do playlistu, to nestojí takisto absolútne nič. Áno. Že skladbu si vypočuješ od začiatku do konca. Áno. Prečítaš si text, spojí sa ti hudba s textom. Zistíš, že to má iný rozmer. Je to síce také, na Slovensku spievať po anglicky... je niekedy také trošku zložitejšie, ale vieme, že funguje to, lebo sem tam niektorú tú našu skladbu otestujeme v celosvetovom meritku a takisto sme otestovali naše skladby v súťaži, ktorá sa volá International Songwriting Competition. Mm-hmm. Je to medzinárodná súťaž autorov skladeb, kde v porote sedia Adele, Dua Lipa, Chris Martin, Coldplay. Mm-hmm. Producenti, najväčší vydavatelia, zastupcovia najväčších vydavateľstiev na svete. Je to v Amerike, to znamená, že my tam nemáme žiadne známosti, posielajú tam ľudia a svoje skladby z celého sveta. A naše skladby sa dostali Waves a takisto Dance With Me, ktoré sme tam posielali rovno do semifinále v kategórii Top 40 Pop, kde sme... Súperili, v hudbe sa nesúperili, ale medzi nami bola skladba, ktorý featuringoval aj Wiz Khalifa. To znamená, že nie je to pre... Je to pre etablovaných umelcov. Je to aj pre etablovaných umelcov, ktorí majú zájem. Takže z celkového počtu 26 tisíc a 15 tisíc prihlásených skladieb sme sa dostali do prvej stovky. Sledovanosť, počúvanosť našich skladieb v anglicky hovoriacich krajinách je super, z čoho sa veľmi tešíme. Tiež tak Andres Majo, musím ho pripomenúť. Andres Majo je človek veľmi dôležitý. Stále teší na naše skladby vždy, keď mu pošleme a odpisuje nás ináč, to je argentínsky masteringový producent a nie len tak hocikto, ale má dvojnásobný držiteľ ceny Grammy a vždy mi píše, že super, znie to výborne, nôžka mu tancuje pri tom, ako nám mieša tie sklady, alebo teda masteruje tie skladby, že si hlavou pokývkáva a teší sa na ďalšiu spoluprácu. Takže sme veľmi vďační aj za takýchto ľudí, že môžeme mať okolo seba. Tebe ďakujeme, že to pozeráš, až teraz za každé zdieľanie, za každý prejav tvojej podpory a lásky voči nám. A ďakujeme ti veľmi pekne. Dnes tu bola s tebou Pupa. Dnes tu bol s tebou Peter. A dnes tu bol s tebou Laci. Čau, a my sme Kiss My Ex.